Bez teba mi je lepšie. Nikdy si nikoho nenájdeš. Si problém. Si zbytočná. Tento démon nežije mimo nás, on sa zabýval v nás. A keď ho chceme vyhnať, často ani nevieme, kde začať. Ale práve preto vznikla táto epizóda. Aby sme si povedali niečo veľmi dôležité. Tvoj démon nie si ty. To, že máš temné myšlienky, neznamená, že si temný človek. To, že prežívaš slabosť, neznamená, že si slabý. Démon sa živí presne tým, že si myslíš, že si ním. Ale ty si viac. Si všetko, čo si prežil. Si každý deň, keď si to nevzdal. Si všetky tie boje, ktoré si zviedol, aj keď o nich nikto nevedel. Hovor o ňom. Daj mu meno. Viem, že to znie zvláštne, ale démoni milujú ticho. Mlčanie ich živí. Hanba, strach, pocit viny. Všetko, čo nevieme pomenovať. A keď to vyslovíš, keď bez teba